duchu prívlastku tohto modelu Experience by som sa teda mal podeliť s vami o isté skúsenosti, ktoré som za posledných, ako pozerám, fúha, už 1000 kilometrov nadobudol s novinkou Seatu. Toto auto na fabrickom videu je odprezentované ako vozidlo do ťažších podmienok, ale tie ťažšie podmienky sú nejaká kľukatá cesta, taká, ako som teraz prešiel cez Čertovicu smerom sem do Vyšnej Bodce, a možno ešte tak ležiaci policajti. Pritom tieto autá majú byť na aktívny životný štýl. To znamená, že aktívne s ním cez všetko vyjdete až k dverám chalupy a neurobíte ani krok pešo. Ale vážne, taký Leon Experience by vám mal umožniť prísť v Buchate. Nie sem do Bodce, pretože tá je dobre prístupná aj v zime. Cesty vypluhované, udržiavané a ako vidieť, už ani toho snehu nebýva tak, ako kedysi. Lenže, ak budete mať chatu alebo miesto svojho oddychu na spojnici Vyšnej Bodce a Čertovice, ale nie na tej ceste prvej triedy, na tej starej ceste cez horu, tak to už je miesto, kde by sa s predným pohonom len veľmi ťažko jazdilo. A práve tam chcem zobrať Leon Experience s tou nádejou, že tam bude sneh. Dostal som na test akurát tú strednú motorizáciu, ktorá si myslím, že bude dobrá. To znamená 110 kW, 150 konských síl, ale tu je ten krútiaci moment trošku pridvihnutý na 380 Nm, aby aj takéto vyššie auto s pohonom všetkých kolies vyšprintovalo na stovku za 8 sekúnd. Podľa výrobcu by malo priemerne spotrebovať 4,9 litra nafty na 100 km. Ja si to preklikám na tomto dotykáči. Ja mám 6,6, čo je viac, ale zase na druhej strane toto je, ako by sme u nás povedali, frišnú auto. To znamená, že čo má 1000 aj niečo kilometrov najazdených, čiže naozaj je veľmi čerstvé. Mimochodom, štvorkolka vás v Leone Experience neoberá o nič, čo má obyčajný Leon ST. Veď ešte aj kufor tu má dvojité dno, má objem 587 litrov v tom základnom usporiadaní. To je výborné. Sú tu pohodlné sedadlá so špeciálnym šitím pre verziu Experience. Tie naozaj stoja za to. No ale hlavne, je tu pohon všetkých štyroch kolies. Dovolím si povedať, že je pohon všetkých štyroch kolies, pretože sa nepripája. Už aj teraz na zadnú nápravu prechádza nejaká časť krútiaceho momentu a keby som ťahal ťažký príves, ktorý väčšinou ten zadok zaťaží, tak elektronika automaticky priradí tomu zadku viac. A počuli ste, čo som povedal? Elektronika. Práve Haldex 5. generácie je známy tým, že má viac tej elektroniky, že je rýchlejšia. A mala by vedieť tak reagovať trochu vopred, pripraviť sa na situáciu. A nerieši už len predok a zadok, ale dokonca aj ľavú a pravú stranu. A toto je ten moment, kedy musím skúsiť, či táto štvorkolka za niečo stojí. No. Už to mám automaticky v športovom režime ESPčka, aby sa mi s tým išlo dobre. No trakcia, dá sa povedať, že na jednotku. No a nejaká zábava aj s tou elektronikou tu funguje. Z tých zdvihnutých kombíkov koncernu Volkswagen sa mi to zdá ako to najzábavnejšie. Teraz si tu na tejto križovatke prehodím a tu sa už niekto ráno škriabal. Áno, toto auto ma začína do kopca baviť. A teraz tie tlmiče pracujú celkom fajn, lebo na niektorých takých, ja neviem, zjazdoch z takých nerovností, dúfam, že tu tým zadkom netrafím nejaký smrek, tie tlmiče väčšinou pri vyťahnutí sa trošku búchali. Ale teraz napríklad na takejto ceste majú na môj vkus celkom slušnú funkciu. A pritom toto máme podvozok bez aktívnych tlmičov. Akurát mám vzadu zadnú nápravu Multilink, a som na Čertovici. Ja som po tej starej ceste vyletel hore bez toho, aby som možno
stihol vyskúšať, čo by sa stalo, keby musíte zastaviť a musíte sa pohnúť do kopca. Pozerám, že to by som mohol v pohode vyskúšať, ako tá štvorkolka zaberá. Či je prediktívna, to znamená, že vie uvažovať dopredu. Čiže počkám, nech ma pustí ten asistent rozjazdu do kopca. Čiže dám jednotku a skúsim sa pohnúť tak pomaly. Tu je to už také vyšmíkané. Zadok čiastočne zaberá už pri jemnom pohnutí. Elektronika v podstate kalkuluje dopredu a nečaká len na preklz predných kolies. Je to jeden z dôkazov kontinuálneho záberu celého pohonu 4x4. Samozrejme, ako vidno z bočného pohľadu, pri jemnom pohnutí má prioritu predná náprava. A keď dám jednotku a poriadne pridám, vtedy by mala tá elektronika očakávať, že treba dať do záberu všetky 4 naraz, a tak by sa to mohlo udiať. Čiže dáme plyn. Pri výrazných otáčkach ešte pred pustením spojky systém už dopredu očakáva výraznú akceleráciu a tým pádom sa spolieha viac na zadné kolesá. Predné výraznejšie potiahnu, až keď zadné nevedia prenášať daný výkon. Páčilo sa nám, že po rozbehu elektronika nepanikári s návalom výkonu na jednotlivé kolesá. Za to vďačí aj rýchlemu procesoru a presnej regulácii spojky Haldex. No a takto sa prejavuje prudké pustenie spojky, ktoré kolesá doslova potrhne od podkladu. Trakčná kontrola ich nenechá v prešmikovaní, ale ani strmo neuberie výkon. Tu máme teraz kríženie náprav a prichádzame na to, či Haldex 5. generácie vie rozoznať alebo dobre pribrzdiť tou prednou uzávierkou voľne sa pretáčajúce koleso, pretože toto je situácia, ktorú väčšina tých štvorkoliek nezvláda. To ide ako ratrak toto. No, toto bol, myslím si, že jednoznačný dôkaz toho, ako to funguje. To je presne to, že mám to zapreté na kríž, mám voľné kolesá. A toto je finálový výjazd s Leonom. Aby som chcel ísť trošku bokom, áno. Takto si to predstavujem. Sme v sedle Čertovica, kde poriadne fučí. Teda ako vždycky sa tu čertiženia. Leon mi robí radosť. Vo verzii Experience má dostatočne vysoký podvozok, dobre tvarovaný predný nárazník, ale mohol by mať predsa niekedy ešte trošku mekšie tlmiče, zvlášť v aute tohto typu. Čo ma však asi najviac zaujalo, možno až prekvapilo, som si povedal, cena. 24 810 eur s uvádzacím bonusom, ale oproti aj iným koncernovým autám tohto typu je to naozaj nízko tá cena, nie je tu navigácia, a v aute, ktoré testujem, mám paket exkluzív za niečo vyše 1000 eur, kde sú LED svetlá. Čiže držím tomuto autu palce a hlavne vám v novom roku 2015. Verím, že sa budeme pri videách stretávať a že budete mať vždy úsmev za volantom, že jazdenie bude pre vás radosť. Neoberá o nič, čo má obyčajný Leon ST. Veď ešte aj kufor tu má dvojité dno, má objem 587 litrov v tom základnom usporiadaní. To je výborné. Sú tu pohodlné sedadlá so špeciálnym šitím pre verziu Experience. Tie naozaj stoja za to. No ale hlavne, je tu pohon všetkých štyroch kolies. Dovolím si povedať, že je pohon všetkých štyroch kolies, pretože sa nepripája. Už aj teraz na zadnú nápravu prechádza nejaká časť krútiaceho momentu
A keby som ťahal ťažký príves, ktorý väčšinou ten zadok zaťaží, tak elektronika automaticky priradí tomu zadku viac. A počuli ste, čo som povedal? Elektronika. Práve Haldex 5. generácie je známy tým, že má viac tej elektroniky, že je rýchlejšia. A mala by vedieť tak reagovať trochu vopred, pripraviť sa na situáciu. A nerieši už len predok a zadok, ale dokonca aj ľavú a pravú stranu. A toto je ten moment, kedy musím skúsiť, či táto štvorkolka za niečo stojí. No. Už to mám automaticky v športovom režime ESPčka, aby sa mi s tým išlo dobre. No trakcia, dá sa povedať, že na jednotku. No a nejaká zábava aj s tou elektronikou tu funguje. Z tých zdvihnutých kombíkov koncernu Volkswagen sa mi to zdá ako to najzábavnejšie. Teraz si tu na tejto križovatke prehodím a tu sa už niekto ráno škriabal. Áno, toto auto ma začína do kopca baviť. A teraz tie tlmiče pracujú celkom fajn, lebo na niektorých takých, ja neviem, zjazdoch z takých nerovností, dúfam, že tu tým zadkom netrafím nejaký smrek, tie tlmiče väčšinou pri vyťahnutí sa trošku búchali. Ale teraz napríklad na takejto ceste majú na môj vkus celkom slušnú funkciu. A pritom toto máme podvozok bez aktívnych tlmičov. Akurát mám vzadu zadnú nápravu Multilink. A som na čertovici. Ja som po tej starej ceste vyletel hore bez toho, aby som možno stihol vyskúšať, čo by sa stalo, keby musíte zastaviť a musíte sa pohnúť do kopca. Pozerám, že to by som mohol v pohode vyskúšať, ako tá štvorkolka zaberá. Či je prediktívna, to znamená, že vie uvažovať dopredu. Čiže počkám, nech ma pustí ten asistent rozjazdu do kopca. Čiže dám jednotku a skúsim sa pohnúť tak pomaly. Tu je to už také vyšmíkané. Zadok čiastočne zaberá už pri jemnom pohnutí. Elektronika v podstate kalkuluje dopredu a nečaká len na preklz predných kolies. Je to jeden z dôkazov kontinuálneho záberu celého pohonu 4x4. Samozrejme, ako vidno z bočného pohľadu, pri jemnom pohnutí má prioritu predná náprava. A keď dám jednotku a poriadne pridám, vtedy by mala tá elektronika očakávať, že treba dať do záberu všetky 4 naraz, a tak by sa to mohlo udiať. Čiže dáme plyn. Pri výrazných otáčkach ešte pred pustením spojky systém už dopredu očakáva výraznú akceleráciu a tým pádom sa spolieha viac na zadné kolesá. Predné výraznejšie potiahnu, až keď zadné nevedia prenášať daný výkon. V duchu prívlastku tohto modelu Experience by som sa teda mal podeliť s vami o isté skúsenosti, ktoré som za posledných, ako pozerám, fúha, už 1000 km nadobudol s novinkou Seatu. Toto auto na fabrickom videu je odprezentované ako vozidlo do ťažších podmienok, ale tie ťažšie podmienky sú nejaká kľukatá cesta, taká, ako som teraz prešiel cez Čertovicu smerom sem do Vyšnej Bodce a možno ešte tak ležiaci policajti. Pritom tieto autá majú byť na aktívny životný štýl. To znamená, že aktívne s ním cez všetko vyjdete až k dverám chalupy a neurobíte ani krok pešo. Ale vážne, taký Leon Experience by vám mal umožniť prísť v Buchate. Nie sem do Bodce, pretože tá je dobre prístupná aj v zime. Cesty vypluhované, udržiavané a ako vidieť už ani
toho snehu nebýva tak, ako kedysi. Lenže, ak budete mať chatu alebo miesto svojho oddychu na spojnici Vyšnej Bodce a Čertovice, ale nie na tej ceste prvej triedy, na tej starej ceste cez horu, tak to už je miesto, kde by sa s predným pohonom len veľmi ťažko jazdilo. A práve tam chcem zobrať Leon Experience s tou nádejou, že tam bude sneh. Dostal som na test akurát tú strednú motorizáciu, ktorá si myslím, že bude dobrá. To znamená 110 kW, 150 konských síl, ale tu je ten krútiaci moment trošku pridvihnutý na 380 Nm, aby aj takéto vyššie auto s pohonom všetkých kolies vyšprintovalo na stovku za 8 sekúnd. Podľa výrobcu by malo priemerne spotrebovať 4,9 litra nafty na 100 km. Dnes to preklikám na tomto dotykáči. Ja mám 6,6, čo je viac, ale zase na druhej strane toto je, ako by sme u nás povedali, frišnulo auto. To znamená, že čo má 1000 aj niečo kilometrov najazdených, čiže naozaj je veľmi čerstvé. Mimochodom, štvorkolka vás v Leone Experience